Hallelujah. Rok nám ubehol ako voda a my sa opäť stretávame tu na obecnom úrade, aby sme otvorili tieto slávnosti. Veľmi pekne ďakujeme pani starostkám a pánom starostom obcí Právianskej doliny, vďaka ktorým sa tento projekt stále koná. Patronát na dnešný podujatí prevzal starosta obce Nitrianske Právno, inžinier Jozef Balčira, ktorý vám o malú chvíľu povie niekoľko slov. Ale ešte predtým nám zahrajú a zaspievajú žiaci základnej umeleckej školy tu z Nitrianskeho Právna. Prajem vám príjemný kultúrny zážitok. Thank you.
starostky, pani starostovia, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás menil organizátorov tohto podujatia Regionálneho kultúrneho centra Prievidzi a obecného úradu v Nitrianskom-Pravne a občianskeho združenia Horné Nitrie privítal u nás v obradnej sále v Nitrianskom-Pravne. Zvlášť by som chcel privítať medzi nami pani riaditeľku Horonitrianskeho kultúrneho centra pani Ľudmilu Kuskovú. Pani starostku Chvojnice, pani Magdalenu Kotianovú. Pani Helenu Čabojskú, starostku Poruby. Pána starostu Sklačná a prezidenta občianskeho združenia Horné Nitrie, pána Jozefa Brávla. Pána starostu Stravenca, pána Roberta Kulašika. Pána starostu Spolusia, pána Martina Šujana. Takisto vás všetkých prítomných. Na úvod trocha symboliky, deti, ktoré nám tu hrali, deti z našej umeleckej školy, sú možno takým symbolom alebo takým spojivkom tejto výstavy drevených hračiek, pretože práve a hlavne deťom sú určené drevené hračky. Ja by som chcel v krátkosti pripomenúť len to, že začíname ďalší ročník zimných slavností Horné Nitrie a začíname tak ako tradične v Nitrianskom Pravne výstavou drevená hračka. Po minulé roky sme sa mali možnosť zoznámiť s ľudovou tvorivosťou našich predkov, našich súčasníkov, ale vždy tieto výstavy, ktoré sa organizovali, mali niečo spoločné s históriou našej obce, našich okolitých obcí a s remeslami, ktoré tu vznikali. Ja verím, že aj naďalej zostaneme verní tejto tradícii a aj po ďalšie roky vždy nájdeme nejaké artefakty alebo nejakú výstavu, ktorá zaujme vás divákov a ktorá nám niečo povie o našej histórii. Bližšie k tomuto nám už potom povie pracovníčka Regionálneho kultúrneho centra, ale ja by som teraz odovzdal slovo riaditeľke, pani Ľudke Kuskovej, nech sa páči. Vážený pán starosta Súterskej obce, vážený pán starostovia, ktorí prítomní, dovolte, ak nevyjadriť potešenie nad tým, že v tejto chvíli sa rodí už 11. ročník zimných slávností Horné Nitria. Podujatia, ktorého hlavným cieľom je prezentovať, oživovať a šíriť tradičnú ľudovú kultúru jej hmotnej i nehmotnej folklorizovanej povahy. Som veľmi rada, že po 11. raz bude tu priestor v teritóriu Pravňanskej doliny ožije 6 podujatí, ktoré budú prezentovať živú ľudovú kultúru. Aby tak mohli robiť, tak musia celoročne pracovať množstva ľudí, folkloristov, ľudových umelcov, detí, dospelých, vedúcich súborov. A na nich je to ťažisko, vďaka ich celoročnej práci my potom môžeme oživiť tie zimné slávnosti Horné Nitrie. A ja by som chcela v tejto chvíli poďakovať za tú celoročnú prácu, poďakovať za podporu samospráve, aby mohli pracovať, poďakovať aj za divácku podporu a poprosiť o túto podporu aj do budúcnosti, pretože naozaj oni sú tí, ktorí tkajú tú nit tej tradície do budúcnosti a bez nich by nejaké zimné slávnosti nemohli byť. Som veľmi rada, že v tomto roku okrem tradičných organizátorov tohto podujatia priložila ruku dielu a nadácia Nitrianskych baní a podporila náš projekt. Takže myslím si, že aj to svedčí o tom, že ho považuje za projekt významný pre tento región, pretože on ním naozaj je. Ako už pán starosta spomenul, tohtoročné zimné slávnosti Horné Nitrie otvárame výstavou, vernisážou výstavy Hračie, ktoré pochádzajú z autorských dielní prevažne remeselníkov a ľudových umelcov práve Pravňanskej doliny. Výstava nevznikla náhodou, pretože jej kolekciu tvoria práce, ktoré reprezentovali náš región na 10. ročníku
medzinárodnej súťaže Tradičná hračka 2013, to zameraním na hračky pre nevidiacich a nepočujúcich. No a predstavte si, že v obrovskej medzinárodnej konkurencii 75 dospelých hračkárov a 125 detí sa medzi Poliakmi, Čechmi a Maďarmi vystratili ani slovenskí tvorcovia a tvorcovia z vašej Pravňanskej doliny. Tretie miesto v kategórii dospelých tvorcov získal pán Urban Ober z Pravenca. Naši remeselníci vystavovali i v galérii nového umenia v Bielsku, Bialove v Poľsku, po Valašskom múzeu prírody v Rožnove pod Radoštem v Česku i k domom Kubíne. To len tak na úvod, aby sme si tak lepšie uvedomili, že naozaj, hoci tá výstava je možno, že rozsahom nie je veľká, ale predstavuje svoj skvosty, pre nás úspešne reprezentujú i za hranicami nášho regiónu. Ja by som aj z tohto miesta srdečne chcela poďakovať všetkým vystavujúcim autorom a odovzdám slovo mojej kolegynke, ktorá nám bližšie predstaví. Ďakujem pekne. Dovodenia. Dovodím teda predstaviť našich remeselníkov, ľudových umelcov a ja poprosím chlapov, ktorí sú tu prítomní, aby prišli sem medzi nás. Pán Poliak, nech sa páči, pán Zajka, pán Oznamená. Urbana vôbec tu nevidím. Aby ľudia mali možnosť vidieť tvorcov a možno sa aj nájde niekto, kto sa bude zaujímať o vašu prácu a už tam také dievčatko malo záujem o nejaké hračky, ale ešte si musíš teda tak potom títo páni sú vám k dispozícii. Najstarších vystavujúcich autorov Bohumil Krajka z Klinice. V banickom odbore sa vyučil aj pracoval v podzemí nováckých uholných baní. Zo zdravotných dôvodov bol preradený na povrch ako fotograf, pracoval až do odchodu na dôchodok. Ako domáci majster si zostrojoval poličky, skrinky, postele, ale neskôr sa začal venovať zotopovaniu historických modelov aut, parných, benzínových automobilov, lokomotív, kamiónov. Vyrobil aj traktory s prívesmi a vojenské, bojové a historické vozidlá. Pomocou sústruhu, množstva vrtákov, pílov, dlak a brúsneho papiera boli presné a detailné modely z rôznofarebného dreva. Tie sú umiestnené tu. Väčšinou používa drevo, ako je čerešňa, višňa, broskyňa, orech, slivka, marhuľa. Okrem rôznych modelov historických aut sa venuje aj hračkám pre najmenších. Bohumil Krajka. Kamil Znamená spolu sia. Tento autor už vystavoval svoje obrazy aj tu, v týchto priestoroch a v minulom roku mal aj výstavu svojej autorskej tvorby u nás v regionálnom kultúrnom centre, ale tu sa predstavili ako remeselník. Vyučil sa za Freza Rakovou v strednom odbornom učilišti Martine a svoje všestranné schopnosti využíval v pedagogickej činnosti majstra odbornej výchovy na strednom odbornom učilišti na Bitvárskom v Ravenci, kde si v roku 2000 doplnil vzdelanie v odbore stolár a umelecký rezbár. Je teda ľudovým umelcom, zručným remeselníkom a výtvarníkom, ktorý dokáže s materiálom pracovať v jeho umeleckom aj užitkovom stvárnení. Vyše 25 rokov je aj aktívnym členom folklórnej skupiny Rubena z Pousia, kde hrá na hryblónke a spieva. Do našej výstavnej kolekcie prispel tradičnými maľovanými truhličkami a drevenými hračkami. Kam ju znamená Pousia. Jozef Poliak z Lazian vyše 30 rokov pracoval ako zámočník v bani Cígeň. Od roku 1983 sa preorientoval na výrobu užitkových drevených doplnkov do interiéru podľa rustikálnych vzorov, či sú to poličky, drevené lavice, schodište, ozdobné rámy a iné. Neskôr svoju ponuku rozšíril aj o výrobu užitkových míst, svietníkov, dos, drevených tanierov, míst alebo držiakov na nože. V posledných rokoch svoj sortiment výrobkov obohatil aj po výrobu drevených račiek do šičkového typu, ako sú ješkovia, koníky, kohútiky a jednoduché hlavolany. Tie sú tam umiestnené. Pán Poliak Jozef.
Petra Šovčíka z Pravenca, ktorý v bývalej drevoindustrii v Litovskom Hrádku sa vyučil za pilčíka. Drevo ostal verný aj neskôr, keď pracoval ako stolár v Tatra nábytku v Pravenci až do odchodu na invalidný dôchodok. Teraz vlastne pracuje vo svojej dielničke v bytovke na sústruhu, pohybuje sa pomocou invalidného vozíka, ale drevo ostal verný a jeho práce môžeme potom sledovať tu, ale môžeme si prehliadnúť. Sú to rôzne koníky, vozíky, autíčka a v poslednom čase začal pracovať aj na takých modeloch motoriek. Tak poprosím aj potlesk pre pána. Urbán Robert z Pravenca je absolventom stredného odborného učilišťa nábytkárskeho v Pravenci. A popri svojej stolárskej práci sa začal vo voľnom čase venovať aj výrobe drevených hračiek. Zhotovuje rôzne miniatúrne prototypy súčasných vozidiel, s ktorými sa môžeme stretnúť na stavbách alebo cestách. Či sú to kamióny, rušne, vlaky, žeriavy, traktory, nákladné autá a miniatúry rôznych druhov vozidiel a stavebných strojov. Jednotlivé súčasti hračiek sú pospájané drevenými pincami tak, aby boli skladateľné a pohyblivé. Takže poprosím aj potlesk. Vážení priatelia, podľa výsledkov prác našich majstrov môžeme vidieť, že práca s drevom je vďačná a krásna už len preto, že ide o prírodný materiál, ktorý môžeme dlabať, sekať, opracovávať rôzne. Drevo je na dotyk príjemné, voňavé a dá sa rôzne povrchovo upravovať. Skrátka, same zaujímavé veci pre malých aj veľkých. Drevené hračky sú aj pomerne, alebo majú pomerne dlhú životnosť. A to je jeden z hlavných dôvodov, prečo sú obľúbené aj v dnešnej dobe. Dokážu zaujať, vykúsiť úsmev a rozžiariť detské tváričky. No a povedzte mi aj vy, či pri pohľade na tieto nádherné veci, autíčka a modely, nemáte aj vy chuť pohrať sa s takým autíčkom alebo si zostrojiť nejaký hlavolán. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a nech sa páči, môžeme sa ísť spolu pohrať. Vínkom, kolbičkami, kávičkou, kto má chuť, nech sa páči. A ešte kým sa pustíte do toho hrania, ja som zabudla, úplne priznávam, predstaviť vám zvyšok projektu. Vy ho už väčšinou poznáte, ale predsa len aj s konkrétnymi dátumami. Takže dovolíte od mňa, organizátori, vás pozývame dnes o 18. hodine do Pravenca, kde sa uskutoční 23. ročník zimných slávnostných folklórov, predstaví sa 9 folklórnych skupín a súborov z celého regiónu s fašengovými zvykmi a myslím si, že ako každý rok bude veľmi, veľmi veselo. Potom 12. februára nás už čakajú Penevery Hundporbe, kde bude deň detského folklóru, predstavia sa detské folklórne súbory prevažne z regiónu alebo teda z Travnianskej doliny. 15. 2. sa presunieme plynule do Polusia, kde nás čaká pána herca Josefa Strečanského, tento rok s hosťom, folklórnym súborom Rozsudcom, každý rok s hosťom, ale tento rok s Rozsudcom. 22. februára to budú súzvuky, prehliadka speváckých skupín karpatsko-nemeckých spolkov, tento rok v Tužine. A náš projekt zimné slávnosti Konantria uzatvoríme 8. marca, Dňom majstrov nedožerov prezahovy sa predstavia remeselníci, ľudoví tvorcovia z Pravenskej doliny.